Vidím už len celkom mlisto, okuliare stratili dých. Čo, ja si nemôžem spievať? Však dobre, robím faktúrky, nejak si to musím spríjemniť, ne? Čo? Počkej, čo? Karolko, jak sa volá naša Wi-Fi? Počkaj, ja? Karolko je veľký chlap? Áno, ty si veľký, ale do šírky, jak Pac-Man. Všetko s malým. No to sa nedivím, že všetko s malým, prosím ťa, to kto ešte robil, tvoja mama? A heslo? Rýchly, Karolko. A toto není normálne, to tebe už úplne. A rýchly, akože to čo? Že taxikár rýchly, alebo čo? Lebo ty si rýchly len v jedinej veci a to není moc dobre, to ti poviem na rovinu hneď teraz. No nič, ešte, že tu je súťaž od O2, stačí ti premenovať Wi-Fi na slovné spojenie, ktoré bude mať v sebe mocné a môžeme vyhrať telefón a smart telku. Ja súrne potrebujem nový telefón. Ja nebudem mamička na materskej s tehlou starou. To jak ja budem súperiť s tými mamičkami na ihriskách so starým telefónom? Ja aj tak nestačí, že som stará mamina, ešte budem mať aj starý telefón, to áno. Kočík na marketplace si nemám kúpiť náhodou.